Nachádzame sa v nádhernom prostredí a chcel by som vám tu niekoho predstaviť. Čau, Rado. Čaute. Rado, trošku sa nám predstav, povedz nám, že čomu sa venuješ a povedz nám, ako si sa k tomu dostal. Tak, čomu sa venujem? Venujem sa prírode, príroda je môj koniček. Fotím zvieratá, baví ma bushcraft, nejaké prežívanie v prírode, v nejakých ťažších podmienkach a baví ma fotiť zvieratá a najviac medvede. A zverejňujem tieto veci na sociálnych sieťach YouTube, Facebook, Instagram, TikTok a tak ďalej. Skús mi povedať, prosím ťa, nejaký tvoj zážitok s medveďom, či už je to príjemný, nepríjemný. Skús mi povedať nejaký príjemný, že nejaký vtipný. Príjemný. Máš nejaký vtipný? To ťažko hľadať, lebo tých stretov sú fakt stovky. Ale keď sedíme tuto na tom mieste, tak jeden z tých príjemných zážitkov bola napríklad tá medvedica. Tuto je padnutý strom za nami. Cez ten strom sme sa o nejakej takejto hodinke vracali už akože domov. A v tom nám prišla medvedica, zbadala nás a to som už držal foťák, čakal som, že bude akože fuč, že bude po nej. Ale medvedica sa začala pred nami kúpať. Prvý raz som vlastne v živote videl, ako sa medveď kúpi. Že to bol taký posledný príjemný zážitok, ktorý si pamätám, že bolo to také príjemné prekvapenie, že tá medvedica nás videla, bola od nás možno, že 10-15 metrov a reagovala ako reagovala, že sa proste v kľude okúpala, urobila čo chcela a pekne si odišla po svojom. To je super. A bál si sa niekedy o svoj život reálne pri strete s medveďom? O svoj život asi až tak som ďaleko nezašiel, ale môžem povedať, že i keď sú tých stretov stovky, tak stále je v tebe ten strach nejaký. Rešpekt. Je to aj strach. Aj strach? Rešpekt tam je vždy, akože pokiaľ nemáš rešpekt, tak v tomto smere si myslím, že ďaleko nepochodíš, že tvoja životnosť dlhá nebude. Proste musíš poznať nejaké tie hranice, i keď ja ich rád prekračujem, ale som veľmi opatrný pri tom. Ale je tam reálne ten strach, že proste keď ide proti tebe, ja neviem, 250-kilové zviera, že už je dosť blízko, už je od teba 15 metrov a teraz nevieš, či sa máš radšej už ozvať, aby zmenil smer, alebo dúfať, že zmení smer a ostať radšej ticho čušať, tak to sú už také situácie, že tam strach je. Čiže tých stretov, netrúfam si, koľko ich je. Pred 2 rokmi som to prestal počítať a tuším, že ich bolo 146, keď som ich prestal počítať. Pred 2 rokmi asi v podstate skoro každý deň v lese reálne. A potom som sa vlastne presťahoval tu na Liptov a deň čo deň som mal vlastne kontakt s medveďmi, takže ja si myslím, že tých 600 si trúfam povedať, že pôvode tam bolo už. To je, myslím si, že zaujímavé číslo už. A trochu sa vrátime naspäť, lebo sme vám zabudli ukázať, ako sme zabezpečili vozidlo, na ktorom sme sa sem dopravili. A poďme sa spolu. Takže jednu fotopascu využijeme na Rado vymyslel. Monitorovanie auta. Predsa len v dnešnej dobe ľudia ako som ja majú kopu nepriateľov, keď si povieš svoj názor. A niekedy to končí prepichnutými kolesami, niekedy rozbitým čelným sklom. A povyše nás je ešte aj rómska osada, takže tu sú rôzne rizika. Ja keď si dávam fotopasce, preferujem buď úplne dole, alebo niekde hore vyššie, tak aby proste fotopasca nebola v úrovni očí človeka, že ideš po lese a proste ti blikne do očí fotopasce, že ju tam zazrieš. Takže keď je na spodku, síce teraz je hubárska sezóna, tak to je tiež nie moc dobrý nápad, lebo ľudia sa dívajú po zemi. A to sú také všelijaké veci, nad ktorými ja rozmýšľam. No. A ďalšia možnosť je, že nám tadiaľto prejde aj Macko. Keby som si fotopascu dával niekde že na dlhšie, že čo aj na mesiac alebo tak ho dám určite na nejakú opačnú stranu, kde svieti slnko, až mi dobíja solár, ale aktuálne je nabitá, takže tú jednu noc hravo zvládne.
tvojej skúsenosti táto solárna fotopasca, keď ju máš takto umiestnenú pod stromom, vydrží? Vieš čo, z mojej skúsenosti stačí fakt minimum slnka, že veľakrát som ju dal tiež takto, že síce svietilo slnko, ale veľkú plochu zaberala čečina, že málo slnka dopadalo na ňu, ale krásne ho dobíjalo. Keď ti príde, ja neviem, nejakých 30 záberov, tak to je ešte úplne v poriadku. Ja si dávam minútové zábery, 10-sekundové intervaly medzi tým a viem, že na tú jednu noc mi to určite vydrží. No to napríklad v zime na nejakých krmeniach, vieš, keď je aj chlad, že sa baterky rýchlejšie vybíjajú a že máš málo slnka, to vravím, že tú jednu noc to hrabe utohlo a vlastne čo boli krmenia, tak celý deň tam boli krkavce, stráky, no proste vtáctvo, srnčie a celú noc tam bola vysoká a fotopasu po 2 dňoch vybilo na 5%, ale furt na tých 5% ešte dokázala robiť, už mi nerobila minútové videá, ale robila mi iba nejaké 2-3 sekundové, ale stále sa snažila, akože bombovala, lebo to boli mrazy, snehy. Raz sa mi stalo, že som ho mal takto dole, to bolo minulý rok a prišiel taký riadny nával snehu, fotopasca mi potiaľ to zasnežila a proste nedostal som sa ani k nej. To by som umrel, kým by som k nej prišiel po tých snehoch. A keď sneh zamrzol, že sa už dalo po vrchu chodiť, tak som si išiel pre ňu. Som ju vyhrábal s tým, že bude úplne vybitá. A fotopasca furt 45% batérie, čo ju stihol vtedy Solar dobiť. Takže za mňa Wachmann Solar cenovo je to veľmi prístupná fotopasca, tuším, že stojí nejakých 150 € do 150 €. Čiže aj keď ju niekto čorkne, tak to až tak strašne neboli ako nejaká z Provise za 300-400 €. A je veľmi spoľahlivá. Vravím, pri mne tie fotopasce prežili už riadne extrémy a v podstate 2 roky sú v kuse v teréne a stále fakčia. Čiže najdlhšie si mal koľko fotopascu v teréne? Najdlhšie bude asi tá, ktorú ťa dneska zoberiem. A tá je v teréne 2 roky v kuse. V kuse, bez prestávky. Jednu tu si brávam so sebou, že keď idem napríklad ku nám domov a teraz bola jelenia ruja, tak som potreboval nejaké jelenie, kadeľ chodia a tak som si ju zobral. Ale hentá, tá je 2 roky v kuse vonku. Zima, leto, v kuse a stále fakčí. No a ešte keď je takto na zemi, vravím, tuto slnko nesvietí, že je tu v pohode, aj ten solár prekryjem na tú jednu noc, čo budeme preč, nám to bohate stačí. A zámok na miestach ako sme tu na Liptove, kde je veľmi veľký výskyt medveďa, tak sa stáva, že tie medvede sa niekedy s tou fotopasou hrajú, tak je dobré mať aj zámoček, aj celkovo zamknutú fotopasu, lebo buď ju otvorí, rozpára, alebo ti ju celú otrhne a odvleče ti ju preč. Takže nie len kvôli ľuďom, ale aj kvôli zvieratám sa oplatí mať tie zámky na to. Akurát musíš dávať bacha na kľúče. Strátil si už kľúče? Myslel som si, že sú stratené, ale vždy som ich našiel, ale je to nepríjemný pocit, že ideš do hory a teraz hľadaš po všetkých vačkoch, všade možne a nemôžeš ju nájsť a už rozmýšľaš, ako to ze sekerou otneš alebo čo. Potom sa potešíš, keď to nájdeš. A neviem, to je jediná nevýhoda. Už jedine tie kľúče dávať na nejaký zväzok. Rozmýšľal som, že si dám na nejakú naťahovaciu gumičku, alebo čo, proste do batohu, lebo ten batoh mám vždy so sebou. Že aby som to nejako mal vždy po ruke. No, ja si myslím, že celkom good. Auto tam bude, pohybový senzor je nízko, čiže keď prejde nejaké menšie zviera, alebo čo, tak ho to zachytí. A ak budeme mať nejakého neprajníka, tak ho tam máme. A odozdáme ďalej kompetentným. Ešte to tu môžeme trošku upraviť. Ďalšia vec, čo v noci na prísvitoch, keď máš medzi tým vlastne objektom, dajme tomu, že tajeto chceš, aby ti chodili zvieratá a tu budeš mať takýto obyčajný konárik, tak ten prísvit bude strašne žiariť na ten konárik a to zviera bude také tmavé v pozadí. Takže hoci aké takéto somarinky, ktoré ti prekážajú, aj keď to je iba obyčajný konár, cez ktorý je vidno, ale v noci, keď bude na neho žiariť prísvit, tak to robí zlobu.
Takže vždycky urobím takto priestor tej fotopasy. No a potom si ho ešte skontrolujem cez aplikáciu, či všetko funguje. A teraz môžeme naložiť zvyšné fotopasce a pôjdeme pozrieť tú fotopasu, ktorá už je 2 roky v kuse v teréne. Ukáž to pivo? Keď chceš spať medzi medveďmi, musíš sa opiť najskôr. Ináč nezaspíš. Tak sme sa teda vybrali k fotopasci, ktorú má Rado dlhodobo uloženú na svojom obľúbenom mieste. Celý tento čas, ako sme pomaličky išli lesom, som sa trochu obával, že by sme mohli mať nejaký blízky stret s nejakým medveďom. Naozaj to tam vyzerá, že by ten stret mohol byť na každom kúsku. Postupne sme však dorazili k Radovej fotopasci a ja som bol extrémne zvedavý na jeho zábery. Toto je jeden z mojich obľúbených medvedích stromov. Tí, čo nevedia, medvedí strom je jasne nejaký strom, kde sa medvede o to obtierajú, strhávajú pazurmi kôru a napríklad tuto hore, čo vidíš tieto čiarky, tak to sú záhryzy od zubov, to robia veľké samce, tak si môžeš predstaviť, aký bol vysoký. Mal hlavu naklonenú na bok a takto hryzol, že reálne bol celkom pekný. Tuto máš všade srsť od medveďov a tento medvedí strom navštevujem a sledujem už takmer 5 rokov. Jak si môžeš pozrieť senka detailnejšie, krásne, toto všetko je medveďa srsť. Ja sa teraz pripojím k fotopasci a pozrieme sa, čo tu bolo. No, takže medveďov tu bolo na ne za tú dobu, čo som tu nebol. Nejaký hubár tu prešiel. Takže posledný medveď bol tento, dneska je koľkatého? Dneska je 3. oktobra. 3. oktobra a posledný medveď tu bol. Nech sa pripojí. 3. oktobra 8 hodín ráno. Čiže chvíľu dá sa povedať pred nami. No teraz je koľko hodín? 1:30, pol druhej, no pred pár hodinami to prešiel posledný medveď. Myslím si, že to načítavanie teraz sa mi načítava pomalšie, ale celkovo mne ako si spomalil telefón. Aj čo sa týka internetu alebo sociálnych sietí, mám 5G a mne nedokáže otvoriť sprostý príspevok na sociálnej sieti. Takže to nebude chyba fotopasce, ale to bude chyba v mojom telefóne. Ale už je tak zaprataný hlavne týmito videami z fotopasty, že to je na tom super, že takto prídeš, že to nasťahuješ rovno do telefónu a môžeš, už to prehráva. Tak poďme na šírku. No to je medvedička. Dneska ráno, pár hodín pred nami. Už to seklo. Ale pozrieme ostatné, jak sa mi neodpojí. To ako na schvál, keď chceš niečo ukázať, tak sa ti všetko sere. Vidíš, tu máš malého medveďa, medvedicu, medvedica. V noci tu bol, tu je medveď, medveď. Tuto je medvedica s mladým, skúsime otvoriť. Medvedica mladé. To vidno pekne. Nie je tu nejaký peknejší samček. Tuto je medvedica s mladými. Sa obtieral ten strom, čo som vám teraz ukazoval vlastne. Toto je také moje obľúbené miesto a je veľmi aktívne. Máme nejakého hubara. Tu si to môžeš pekne pozrieť napríklad. Tu máš, vidíš, medveďa. A počkaj, mi to posunulo znova. A chvíľu predtým tu išiel hubar s obsom, vočiakom. A je to také miesto, kde tie flaší medvede. No, potom, a už sa nám to vyplo.
ale to si zajtra posťahujem všetko. A my teraz pokračujeme ďalej. Musíme sa pripraviť na noc. Netreba to podceňovať, hlavne v takýchto miestach, ako sme teraz tu. No a ideme rovno cez ich spálňu, dá sa povedať. Cez medvediu spálňu. Tu mám celkom nepríjemné strety, keď tu chodím v tichosti, aby som niečo aj natočil. Takto bývajú nepríjemné strety, lebo tu okolo seba nevidíš. Mica. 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 No, prečo hovorím Mica? Každý, keď príde do hory, tak kričí: hej, medveď, hej, maco. Ale ja chcem tých medveďom ukázať, že som tu. Ale zároveň im chcem povedať, alebo ukázať, nech sú kľudné. Tak ja ich učím, chodím tu s pokorou, v tichosti. Keď nejakého stretnem, tak ja mu ustúpim. A vždy im hovorím toto: Mica, Mica. A verím tomu, že tie medvede si to zapamätajú, nejako sugerujú a potom už vedia, že si to ty. Aj podľa pachu samozrejme, ale podaj mi. Hej. Hlavne to pivo, no. Ona už nejako prejde. No nie. Ježiš, Nikola, prejdeš. Dávaj, poď. Jak mi kvôli tebe spadne pivo. Dobre, tu už to zvládneš. No, tuto vzadu sa utaboríme. Naozaj sme si nestihli ešte ani zložiť batohy a Rado našiel niečo, čo mi potreboval ukázať a potešil ma výbornou správou. Čo by si povedal? Toto je predná labka, sú tu dve labky. Máš z toho nejaký rešpekt, alebo skôr nie? A tak ja mám všeobecne rešpekt. Ale toto je znamenie, že sú tu dve malé medveďatá. Máš tu dve laby predné. Sú otlačené jedna v druhej, takže išli za sebou. Tamto ešte jedna už taká už odmytá vodou. Takže vieme, že tu chodí medvedica s dvomi tohtoročnými mláďatami. Takže to sú tie najhoršie prípady. No tie samce sú ešte ako tak v pohode, tie sa radšej vyhnú. Ale medvedica niekedy sa dostane, že to je zlé situácie medzi medvediatá a ona nemá na výber, si myslí, a vtedy to končí zle. Takže toto je to dobré znamenie, že tu chodia. Ale bude to trošku v noci napínavé, no medzi týmto budeme spať. A tam spíme. No, ak sa nám ovšem podarí zaspať. A keby si sa po tej pláži pochodil viacej po takýchto pieskovitých miestach, tak ešte určite ďalšie stopy nájdeš. A uvidíš večer, no. Želám si, aby ich bolo veľa a želám si, aby to dobre dopadlo, aby si mal zážitok. Garantujem vám, že zážitok som mal naozaj neskutočný. A tak sme si konečne rozložili tábor taká vec, čo ma a ešte išli sme zaujíma, sa znovu je, s Radom že porozprávať. mohol by si mi povedať, prosím ťa, že ako sa správať pri strete s medveďom?
To je tiež, Nejaké také tvoje rady, že proste čo by si poradil ľuďom, keď úplne bežným ľuďom, napríklad hubárom alebo nejakým turistom, že čo by si im poradil, čo robiť a čo nerobiť. to je tiež ťažké povedať, lebo každý ten stred je individuálny. Každý ten medveď má svoju povahu. Tie medvede sú není všetky rovnaké. Niektorý je nervák, niektorý je úplný kľuďas, niektorý je posero, že proste len zacíti človeka a hneď prchá preč. Ďalej sú to situácie, či máš so sebou napríklad psa a ten pes môže do neho skočiť a vyprovokovať niečo, alebo vyplašiť mláďatá, alebo či predtým niečo zažil. Napríklad stretol som sa do situáciami, že som natáčal 2 medvede, prešli okolo mňa, zašli, pozeral som si videá, v tom padli 2 rany, začali štekať psi a psi ich hnali rovno na mňa. Takže to je tiež ťažko povedať, že neexistuje na to nejaký ultimátny, ja neviem, nejaký návod alebo čo. Ale čo ja najčastejšie používam, čo si Kate tam vyskočilo. Ja aj fajčíš na streame, to si nemal, no. Hej? Hej. Zabudol som, nevadí. To iba nás za 10 minút obmedzilo, to je nič. Hej? Hej. Takže 10 minút to nepôjde? 10 minút pôjde to, ale ľudia si nás musí vyhľadávať. Aha, tak môžeme dofajčiť. No tak počkaj, vypneme to, lebo nás zablokujú. Máme tam len 3 ľudí, takže potom sa... A sme obmedzení, takže je to úplne jedno. Dobre, toto si vypneme. OK, To som pokračujeme. nevedel. Hej, ja som na to zabudol úplne. To je riadna Hej, diskriminácia to je toto. diskriminácia, hej. Ale Šetria vám zdravie na tom TikToku. čo môžem z takého svojho sveta, môj svet vyzerá úplne ináč ako normálni ľudia, že proste normálny človek sa chce asi tomu stretu vyhnúť. Nechce medveďa stretnúť na 10 metrov, 20 metrov. Za to ja keď ho chcem odfotiť, čím bližšie je ku mne, tak tým tá fotka, to video je kvalitnejšie. Fotka je kvalitnejšia a video je v tom kvalitnejšie, že už tam je počuť aj reálne zvuky dobre toho medveďa, ktoré vydáva a tak. Takže čím je bližšie ku mne, tým ma to viacej baví. Aj tam rastie ten adrenalín samozrejme, aj strach. Ale moja taká zbraň, napríklad keď sme prichádzali tu, keby som išiel ako obyčajný človek, dávam o sebe vedieť. Neustále buď lúskam prstami, keď nechcem natáčať, že idem bez foťaku, tak ja si lúskam, alebo si vyprávam mycinka, sobariny. Dávam o sebe vedieť a tie medvede sa ti proste uhnú. Nemajú záujem, nie je to nejaká krvilačná šelma, ktorá by išla po človeku, že ho chce zabiť a keď o tebe vie, tak sa ti uhne. Tak teraz sme mali takú kauzu, asi si to zachytil, predpokladám, že medveď je bylinožravec, nie? Také maličké časti. Vlastne nie z maličké, vlastne z dosť veľkej časti, ako nie je to bylinožravec, medveď je všežravec. Tam bolo, že je vegetarián. Dokonca, Vegetarián, presne, hej. presne. Že to je hlúposť, medveď je všežravec, ale potvrdzujem, že z drvivej väčšiny sa živí buď tou pase sa ako kravička, alebo žerie čučoriedky, maliny, alebo teraz valia kukuricu, ale nepohrdňujú ani s dochlinou, ale zase nikdy som nevidel, že by medveď niečo ulobil. Aspoň ja som nemal nejakú tú možnosť niečo také vidieť. Mhm. Ale zasa, keď je nejaký, odborne sa tomu hovorí kadáver, nejaká mŕtvola zvieraťa a dosť mu to zapácha, tak tie medvede to radi papajú. No. Čím viacej to smrdí, tým viacej mi to šmakuje. A keď sme pri takýchto otázkach, aj som ti povedal teda, že narazil som na tú tému, keď sa tu riešilo, že medveď je vegetarián, tak sa ťa spýtam ešte otázku, sú podľa teba medvede premnožené aktuálne? Neviem, ako slovo premnožené by som asi nepoužil, ale použil by som, že je ich už toľko, že tá regulácia by im proste neuškodila. Že neviem, čo je premnožené. Pre mňa je premnožené niečo, čo už je fakt cez hranu a škodí to všetkomu naokolo, ale podľa mňa akože tie medvede nejako extra neškodia tomu okoliu. Iba nám ľuďom, že nám niečo napríklad včelstva, hospodárstvo a kukuricu a tak. Ale v tej prírode si myslím, že nejako extra neubližujú, takže tam by som to premnožené nenazval. Ale zároveň tá populácia je už tak veľká, že keby sa podľa mňa aj polovička zredukovala, tak by tomu vôbec neubližilo. Okay. A hlavne nejaký selektívny výber, že nech to funguje ako s inými zvieratami, že toto je slabý jedinec, chorý jedinec, duplikátny jedinec, tak vždycky takéto jedince by som odradil. Aj tie jedince, ktoré chodia do intravilánu alebo proste strácajú plachosť z ľudí, tak tie by som z
toho počtu nejako vyradiť. Išiel by si do diskusie s ochranárom zvierat? Neviem, nikdy som v takom niečom nebol a išiel by som do diskusie s nejakým takým ochranárom, ktorý je skôr sedlak ako ja. Proste nemám odborné výrazy. To by mi asi vadilo, že oni by proste používali odborné výrazy, ktorým by som možno že nerozumel a na tom by som sa asi zahambil. Ale keby sme sa takto sedliacky vyprávali alebo takto mali nejako dohadovať, tak by som s tým asi nemal problém. Skôr tá odbornosť, tam mi chýba, akože poznám medvede, ale všetko, čo som sa učil, som sa naučil priamo od nich a nie niekde z knížiek a tak. Aký je tvoj názor na sprej na medvede? Sprej na medvede boli to. Hej. 3,5 hodiny. Mimochodom Rado vyskúšal vyslovene, že si ho nehal nastriekať do tváre, doslova do tváre. To môžete nájsť na jeho YouTube kanáli, toto video. Dobre som sa na tom pobavil, keď som to videl. Ale keď si odmyslíme toto, tak podľa teba ten sprej môže pomôcť, alebo nemôže? Čo sa týka tých účinkov, akože ja ako človek mám určite slabší čuch aj všetko, nejaké tie zmysly a strašne to bolelo. Tak myslím si, že keď to dostane to zviera, že to musí byť pre neho ukrutná bolesť. Nikdy som sprej nemusel použiť, vždycky predvídam, vždycky radšej rozmýšľam, počúvam, pozerám, tak aby som sa tomu problému vyhnul, ale vždy mám ten sprej po ruke. Keď ho po ruke nemám, že ja ho zabudnem alebo čo, tak sa cítim aj ja nepríjemne, keď som ho nikdy nepotreboval. Ale... Čiže lepšie sa cítiš, hej, keď máš ten sprej pri sebe, lebo vieš, že máš aspoň dačo. Ale myslím si, že v prípade nejakého amoku medveďa, že by už ten medveď bol reálne rozhodnutý, že ide na teba zaútočiť, že ťa ide vykarhať, tak by ho ten sprej asi nezastavil. Skôr by bol dobrý napríklad na také medvede, ako chodili do kontajnerov, alebo ako sú v Rumunsku, že ten medveď je proste dotieravý, chce od teba žranie, chce ti zobrať, ja neviem, bátok z chrbta, alebo čo, tak takého medveďa by si akože odradil, ale v amoku si netrúfam povedať, či by to zabralo. OK, je veľmi dôležité, ja teda dúfam, že to môžem spomenúť, že sa nenahneváš, že ty nenosíš pri sebe žiadnu zbraň. Nie, nemám zbrojný preukaz. Čiže to je super, čiže vlastne ty jediné, čo nosíš pri sebe, sprej a moja hlava. Tak je sprej a tvoja hlava. Super, Rado, ja by som sa ti chcel veľmi pekne poďakovať za tento rozhovor. Dúfam, že to aj niečo dalo ľuďom, ktorí to budú pozerať. A ideme sa teda snažiť niečo nafotiť a to potom prinesieme tiež na náš YouTube kanál a takisto na Radov YouTube kanál. Ďakujeme pekne. Hlavne pre mladých ľudí, častokrát sa stretám s tou hlúposťou, že ja niečo takéto poviem, že ako si chodím pomedzi medvede, že mám stovky stretov, nič sa mi nestalo a niekto si to pozrie a ja neviem, má 14-15 rokov, zabere si foťák a hurá, že keď to dokáže on, však stretol 600 medvedov, nič mu není, dokážem to aj ja. Fakt treba to vyskúšať na vlastnej koži, pomaly nejako to kresať, znižovať tú hranicu, tú vzdialenosť a učiť sa sledovať tie zvieratá. Netreba ich podceňovať. Ja si myslím, že vďaka tomu som tam, kde som, že začínalo to fakt na stovky metrov, dostal som sa až na stretnutia také, že som aj v Rumunsku som jednému medvedovi dokonca búchal pesťou, lebo sa mi chcel dobiť do auta. Takže už som sa aj dotkol divokého medveďa, ale keby som to mal urobiť na šup, že napríklad tu ma teraz niekto vysadí a neviem o medveďoch nič, tak by som asi nepochodil. Super, čiže také varovanie trošku aj. Netreba to brať na ľahkú váhu, predsa len to je obrovské zviera, silné zviera, má v predných labách silu dvojnásobku svojej váhy, takže si predstav, že nejaký, ja neviem, 300 kg samec, že by ťa začal tu zametať, tak ťa tu zahodí až do tých krikov. OK, to je veľmi dôležitá informácia. Takže netreba zabudnúť na to, že je to fakt silné zviera a má zbranie a vie ich použiť. Super, Rado. Ďakujem ti veľmi pekne ešte raz. A ešte teda... ešte neráno, ešte si nie doma. Ešte tu ideme stráviť noc. Tak. Takže na to sa celkom teším a ideme teda skúsiť niečo nafotiť. Ďakujem ti. Podobne. Dve fotopasce máme na chodníku. Jednu máme pri aute. A dve si dáme tu v blízkosti nášho kempu. Ráno sa pozrieme, či sme tu mali v noci nejakú návštevu. Tak ideme nájsť nejaký chodníček, kde by sa to mohlo oplatiť dať.
Kedy si som mal fotopascu aj tu. Mal som ju upevnenú sem a nasmerovanú tam. Ale nevidím tu nejaké stopy, nejakú väčšiu aktivitu. Skús navrhnúť ty. To je náprd, že tu není vidno nejaké chodničky, že je tu proste kameň. Možno by sme mohli do tejto huštiny trošku tuto vojsť. Tam niekde. Tam je to good, hej. Ale tam je vnútri také malé jazierečko a tam by malo byť vidno aj stopy. Keď si to pripomenú. Len tam sme si mali asi aj sprej zobrať. Tak ideme. Ideme to skúsiť bez spreju. Už nejakú aktivitu máme, ale vysokej. A je tu aj nejaký macko. Menší, nejaký pestúnik, 70 kg. To vidím, a rovno si vedľa toho stopil. Vedľa tvojej pravej nohy. Kde? Aha. Tak čo, dáme ju tam, alebo... Tam presne, kde si ukázal, aby som ju dal. Alebo na tento. Pozri sa, tento je dobrý. A nakloníme ho trošku dole. Tam by som ju dal, no. A koľko sme od kempu? 130 metrov? No, dáko tak. Tam máme kemp. Prvú vyskúšame zde. Kde máme? Podarí sa mi to? Tam. Sa mi to pokrútilo, ale však dlho tu nebude. Musíme si ju trošku nakloniť do dola, aby senzor zachytil pohyb. Dobre hovoríš, ako hovoríš, tomto veľa ľudí robí chybu. Že ju nechá v rovine, dajú vysoko. No a potom sa sťažujú, že im to... Potom sú smutní, že nie sú zábery. Presne tak, potom sú smutní. Ale to ťa život naučí. Potom si môžeme toto vyčistiť. A nám to tu... Jau, aké to je šedá pichľač. Jaký hnusný. Nám to tu zbytečne nežiari potom. Dobre, odpočítava. To chcel nejaký hrubší konárik, že? Mu slabo stiahol. Ja si myslím, že aj good. Môžem si vytrepať teraz piecek stopánky. On si tak fajne nabral. No a ešte dáme druhú na opačnú stranu. A uvidíme, ako sme tu mali spoločnosť v noci.
fotopásce sme si osadili, zobrali sme techniku a išli sme konečne točiť. To, či sa nám to podarilo, však posúďte sami. Ja nevidím, kde je ostrov. Druhý ide. To budú možno, že tí 5. Chodí 5. Zrástovo vyzerajú, že stojíme. To je plná sadnictva. Z natáčania sme prišli extrémne hladní a Rado sa ma opýtal, či si dám jufku. A tak rozmýšľam, či je tu niekde nejaký dobrý kebab. Nie. Rado zobral kameň, mleté mäso, spravil z toho mletého mäsa taký šúlok, do toho mletého mäsa pridal korenie. Ten šúlok následne opražil alebo opiekol na kameni, následne ho ešte napichol na papek, osmahol ho na ohni, zobral si tortilu, na tortilu dal dressing, jarnú cibulku, reďkovku, pridal tam samozrejme to mäso a kvalitne to zabalil. Naozaj to bolo vynikajúce jedlo a nikdy som nič podobné v prírode nejedol. Po kvalitnom jedle sme si išli hneď lahnúť, boli sme dosť unavení, takže sme zaspali skoro okamžite. Zobudili sme sa cca o 6:00. Bol to veľmi zaujímavý budiček, o ktorom sa dozviete v tomto videu ďalej. My sme sa však rozhodli hneď
po prebudení ísť natáčať. Po tomto natáčaní sme sa rozhodli, že to ukončíme a pôjdeme si baliť nášho výletu, pekného výletu. 11 medveďov, myslím si, že toľko slušne. No a základom každého bushcraftu alebo nejakého milovníka prírody, keď odchádzaš, nesmie po tebe nič ostať. Nesmie po tebe ostať nejaké ohnisko, nesmie po tebe ostať odpad. Takže všetky odpadky si poctivo so sebou berieme a snažíš sa to miesto vrátiť do pôvodného stavu, aby to tu vyzeralo, že tu nikto nebol. Takže bereme batohy na chrbty a ešte sa ideme prejsť pomedzi medvede a pozbierať všetky fotopasce. Rado, ešte mi prosím ťa povedz tvoj, alebo skôr môj ranný budiček, lebo ja som sa na to zobudil. Aj budiček. Takže reálne jediný, kto tu ráno vstal, som bol ja. A zohnul som sa do stanu pre cigarety a v tom som počul odtiaľto padať kamene. Tak som sa nakúknul vonku. Tuto mal Matúš stan a za ním už cez tú vodu kráčala medvedica. Tak som nechcel robiť nejaký úrhaj, ale nechcel som, aby išla rovno na nás. Tak som jej povedal 2 razy takým tichším tónom, hej, hej. A v tom, ako som povedal to hej, hej, tak medvedica sa rozbehla proti nám. Tak som vyťahol chytro sprej a pomedzi to som ešte furt kričal už hlasno hej, hej, hej. A medvedica tá je to krásne prebehla na druhú stranu. Ale v prvom momente som sa zľakol, že to bude asi útok, že keď som zakričal pri vás to hej, hej a že sa rozbehla. Ale pravda bola asi taká, že ona si skôr myslela, že hej, to ide od chrbta, lebo všetci sme tu v zelenom, bol tu maskačový stan, ona ma absolútne asi nevidela chodiacko a chcela predtým utiecť, ale utekala rovno ku nám, takže taký bol ranný budiček. Toto bolo z našej výpravy za medveďmi všetko. Ďakujem vám za pozornosť a na záver si vychutnajte tento záber.